Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. Odluka cirkvi od štátu je klasická liberálna téma a je dlhodobo v merku aj strany Sloboda a Solidarita. Rozprávať sa o nej budem s poslancom Národnej rady a tým lídrom SAS pre osobné slobody Miroslavom Žiakom. Miro, rozprávame sa o tom teraz preto, že ty pripravuješ konferenciu o odluke cirkvi od štátu. Dobrý deň, prajem, pozdravujem všetkých poslucháčov do podcastu SAS. A áno, Mary, pripravujeme diskusiu, prepáč, môžem opraviť, bude to diskusia, kde budú celkom zaujímaví hostia z pohľadu toho cirkevného, sú podľa mňa aj známi v tej oblasti, ale aj toho, v tej oblasti, ktorá je kvázi proticirkevná, čiže mohla by to byť veľmi zaujímavá diskusia a debata. Budú tam ľudia ako Janko Rozek, ktorý je bývalý cirkevný sudca pôsobiaci v Čechách, ktorý ale v súčasnosti pomáha obetiam sexuálneho zneužívania a tými duchovnými, ako sú kňazi a biskupi a tak ďalej. Takže má aj veľmi veľké skúsenosti s týmito ľuďmi, vie rozprávať tie príbehy, ako sú tie, v podstate tie ľudia, že sú stávaní do tých pozícií, že si to vymýšľajú a že skôr tá spoločnosť, duchovná spoločnosť, ale aj tí veriaci sa obrátia skôr proti tej obeti. A v podstate tie obete sú marginalizované, či je to obec niekde na východe, severovýchode Slovenska, kde sú také silnejšie, alebo na Orave, kde sú silnejšie zázemie tej cirkvi, tak tie obete sú v podstate tlačené do takej role, že si to vymýšľajú. A on bude mať určite veľmi dobré príklady, budeme tam konfrontovať aj tých našich ďalších hostí, ktorí budú napríklad poslanec Národnej rady Tomáš Taraba, ktorý je podľa môjho názoru mierne aj kontroverzný, lebo používa na svoju propagandu hoaxy a fake news, čo je teda moderný spôsob boja opozičných politikov. Ale sám seba označuje ako veľmi hlboko kresťana. Veriaceho človeka. Tak a pritom možno to bude tým, že on sa môže vyspovedať a následne asi bude čistý, aj keď som počul, že on v minulosti bol liberálne zmýšľajúci a potom keď zistil, že asi mu prináša viacej hlasov tá kresťanská viera, tak asi konvertoval, ale toto nemám podložené, toto je také, že jedna pani povedala. No a posledným hosťom bude Martin Štofko, je to ekonóm nitrianskej diecézy, ktorá je jedna najväčšia sa mňa na Slovensku, čo sa týka aj financií, ale aj rozlohov a je aj Martin je aj kňaz. A ja s ním mám veľmi dobrý vzťah, my sme sa spolu stretli, sme si potýkali a to je krásny príklad, že ja ako ateista viem mať veľmi dobrý vzťah aj s kňazom, ktorý je umiernený, ktorý nepresadzuje svoje zmýšľanie za každú cenu ostatným ľuďom, nevnucuje to svoje zmýšľanie. Ja som nevnucoval jemu, sme sa porozprávali úplne úprimne, on mi povedal, ako to vníma, ako ja vnímam tu ten svet a rozlišili sme sa s úsmevom, sme sa objali. Takže ja sa teším na tú diskusiu, lebo myslím si, že bude aj mierne konfrontačná, ale bude aj taká, že konsenzuálna, že nájdeme tú spoločnú reč pri viacerých otázkach. Vybral si ľudí, s ktorými naozaj nie vo všetkom sa dá súhlasiť a tá debata môže byť aj celkom ostrá. Tomáš Taraba je dobrý rečník. Ak tam budú predstavitelia cirkvi alebo sudca, to je takisto človek, ktorý vie o zaujímavé veci rozprávať. Predpokladá, že možno jedným z výsledkov tej debaty by mohla byť aj nejaký taký návod, čo s tou odlukou cirkvi ďalej si počať? No, ja to vnímam tak, že na Slovensku je veľký aj dopyt po tejto odluke cirkvi od štátu, lebo aj súčasní veriaci, ktorí sa hlásia k tej rímskokatolíckej cirkvi, si prajú odluku. Nesúcam si to z prsta, je to prieskum, ktorý bol pred asi rokom alebo rokom a pol robený, že ten záujem o tú odluku cirkvi od štátu je. Samozrejme, cirkevníci sa silno bránia a budú používať všetky svoje argumenty, ktoré teraz nechcem nikoho uraziť, ale racionálnemu človeku nedávajú žiadny zmysel. Hej, napríklad, že oni predsa platia dane, oni predsa tí farári odvádzajú do sociálneho systému, ale oni si neuvedomujú, že to sú vlastne peniaze zo štátu, ktoré sa im vyplatia a následne idú naspäť do štátu. Ale to, akože to si rozoberieme v tej diskusii. Ja si myslím, že bude dobre takto konfrontovať, keď tam budú aj kamery a budeme to vedieť použiť ďalej, ale nechceme to riešiť len ako odluka cirkvi od štátu. Samozrejme, je to jedna z tém, ktorá aj Slovensko trápi, možno nie práve teraz aktuálne, ale dlhodobo sa o tom hovorí a vždy to padne do úzadia. Vždy to prekrie nejaká iná kauza, bohužiaľ. Takže nevieme riešiť takéto marginálnejšie veci. Ale je to otázka tejto vlády, si myslím. Tá diskusia ako taká sa volá Miesto cirkvi v 21. storočí. Čiže chceš tam otvoriť viacej tém? Áno, lebo musíme rozdeľovať, aj ako ateista, ja veľmi vnímam ľudí, ktorí sú veriaci, ale neveria v cirkev. Že majú tú vieru v tú nejakú nadpozemskú bytosť, ktorá im pomáha pri v ťažkých chvíľach a tak. Ja napríklad, ja ako ateista to nepotrebujem, ja si pomôžem sám, ja sa zatnem a idem. Ale niekto v podstate na to potrebuje a ja to úplne chápem, ale nechápem tú cirkev, ktorá
v podstate možno zohrala nejakú historickú úlohu, ja si myslím, že skôr negatívnu ako pozitívnu, ale to je môj osobný názor a ja ho neviem nikomu vnucovať, ale v 21. storočí pýtať peniaze a pýtať peniaze nie len od štátu, ale od ľudí, ktorí chodia do kostola. Ja mám skúsenosti, tejto téme sa už dlhšie venujem, takže komunikujem s rôznymi ľuďmi, kedy prídu na poštu starí ľudia, dôchodcovia a odozdávajú nie malé peniaze, to sú v radových tisíckoch eurách, dávajú už na predpísané šeky týchto rôznych cirkevných organizácií. A cirkevných, alebo teda farárom priamo, alebo niektorým cirkvám. A to ja teda žasnem, že tí ľudia si odopierajú sami, oni vyslovene žijú, tu trpia, akože hľadajú po smrti toho kráľovstvo nebeské a akože to je krásny to biznis model z môjho pohľadu. A ja si preto nemyslím, že tá úloha cirkvi je v 21. storočí taká významná, ako bola možno v minulosti, keď sa na to historicky pozrieme, tak v tých kláštoroch sa uchovali nejaké tie spisy, tam sa prepisovali, písali sa knihy a tak ďalej. Čiže ono následne potom páde Ríma mali nejaký zmysel, museli niekto tú kvázi vzdialenosť držať, aj keď povedzme si upalovali potom vedcov, ktorí hlásali inak ako cirkev. Čiže ja by som vedel veľmi veľa vecí spochybňovať, ale nie je mojou úlohou spochybňovať a presviečať ľudí. Ja chcem tolerovať a akceptovať tých, ktorí majú iné zmýšľanie ako ja na túto otázku. Na záver teda diskusia bude 6. októbra, začne sa o 17. bude v Liberálnom dome. Keďže ale Bratislava je oranžová, tak ju budeme samozrejme aj prenášať, streamovať na Facebooku SAS a následne aj na webe SAS bude umiestnený záznam z nej. A chceme dať priestor aj na otázky zvonku, tak? A samozrejme, všetci sú pozvaní aj osobne, ktorí sú zblízka a nemusia cestovať, môžu to pozrieť naživo. A môžete už teraz posielať otázky, ktoré ľudí zaujímajú? Určite áno, môžeme to zaradiť do programu. Nechceme sa tam samozrejme pobiť, ale ja myslím, aby neboli vulgárneho štýlu tie otázky, veď myslím si, že moderátorka je skúsená na toľko, aby vedela vyfiltrovať tie vhodné a nevhodné otázky. Ďakujem veľmi pekne, budeme sa tešiť. Ďakujem pekne a pozývam vás všetkých.